Juraj Griglák hral na bratislavských jazzových dňoch prvý raz v roku 1985. Všetci si to dobre pamätáme, ale Juraj tam hral úplne nečakane. Tak nečakane, že ani sám nečakal, že bude hrať. Vtedy si Stanley Clarke pozval z hľadiska niekoho, kto by mohol s ním zahrať na druhej basovej gitare, ktorú mal vždy pripravenú. No Juraj prišiel, zahral a odvtedy ho všetci poznáme. Jeho cesta bola dlhá, ale veľmi úspešná. Okrem toho, že je kontrabasistom Slovenskej filharmónie, dnes vedie vlastnú skupinu a nahráva platne s jeho vlastnou hudbou. A to je veľký pokrok, to dlhé roky predtým nerobil, lebo bol len súčasťou iných jazzových formácií. Dnes má dokonca vo svojej skupine dvoch vážnych hostí, dvoch veľmi vzácnych hostí z Ameriky. Je to bubeník Pudgy Bell, ktorý si nás tu práve sníma, a saxofonista Chris Hemingway. Čiže dnes budete hrať veci z tvojej platne? Áno. A Pudgyho veci nehráte? Nie, budeme hrať. Máme len 40 minút. Hej, a on, ale ináč hrávate aj jeho veci nejaké? Áno. Vlastne využívame to, že vlastne ja hrám občas tej Pudgy v jeho kapele. Čiže poznám jeho veci, takže môžeme zahrať aj jeho veci. To je fantastické, že ty hráš v jeho kapele. Lebo to garde, keď my pozveme niekoho, nejakého solistu, si to je bežné, ale ty si sa dostal na iný level, že teba pozývajú, a to je fantastické. Je to veľká podsta. No. Vážne si to veľmi. We'll be right back.
Puči. Puči Bejo. Puči, vy budete asi čestný občan Bratislavy. Áno, pretože sem stále chodím. Napadlo vám, že budete v Bratislave tak často? Nie, ale vždy, keď prídem, mám sa tu úžasne. To som rád. Ale je to aj vďaka Jurajovi. Samozrejme. Bol som tu už 7 alebo 8 krát. Život ide ďalej. Budúcnosť na vás ešte čaká. Budúcnosť čaká. Puji, kedy ste sa rozhodli začať hrať so svojou vlastnou kapelou a svoju vlastnú hudbu? Asi v roku 2003. Jedného dňa som si uvedomil, že už asi nebudem mladší. To iba vy ste stále mladší. Áno, ja mladnem každým dňom. Skrátka, rozhodol som sa, že musím niečo urobiť. Nahral som prvý album Taking Outside the Box. Bolo na ňom všetko možné. Posledný album, čo som nahral, bol asi najkompaktnejší, aký som urobil. Problémom je, že môj veľký brat Marcus Miller mi nikdy nepovedal, aké zákerné je byť kapelníkom. Chápete? Áno, je to typické pre muzikantov. Chcú byť kapelníkmi. Všetci si myslia, že je to jednoduché. Až kým to oni sami nerobia každý deň. Je to zákerné, ale aj veľmi užitočné. Môžete hrať svoju hudbu, hrať so skvelými hudobníkmi. Tak ako si som sa stretol aj s Jurajom. Uviazol som vtedy v Londýne a môj basista povedal, musím ísť do Ria odohrať koncert, ale hneď sa vrátim. Chvíľu hrajte bezo mňa, ja sa hneď vrátim. Áno. Keďže som hral pred pár rokmi na Jurajovej platni, povedal som si, že toho chlapíka zavolám. Nevedel som ani správne vysloviť jeho meno, iba George. Prišiel do Londýna, zahrali sme si a odvtedy spolu hráme stále. Tak to vlastne začalo. Áno, hrali sme na jeho platni. Na pódiu sme poprvý raz hrali vtedy, keď prišiel do Londýna. Myslím, že to bolo v Pizza Expresso. Áno, to je jeden z najlepších londýnskych klubov. Malý, ale milý. Odvtedy spolu hrávame. Niekedy príde hrať so mnou, inokedy ja prídem hrať s jeho kapelou. Ale je to stále naša kapela. To je tajomstvo. Táto? Vždy je to naša kapela. Teraz má jeho meno, lebo sme v jeho meste. Chápem, máte dve kapely s tou istou zostavou. Jednu pod vašim menom a jednu druhú pod jeho menom. Presne tak. To je milé. Veľmi milé.
Thank you.
Som šťastný, že s Jurajom hrám. Je to úžasný hudobník. Je zriedkavé, že stretnete takého basistu. Vyrastal som s Markusom Millerom od svojich 14 rokov. Potom prišiel Victor Bailey, Stanley Clark, Will Lee, samí skvelí basisti. Vždy, keď som s niekým takým veľkým skončil, tí ďalší sa snažili hrať rovnako. Ale Juraj hrá tak, ako to on cíti. Ale on tých chlapíkov všetkých pozná. Jasné, viem. Jazyk, ktorý používa, je rovnaký, ako používam aj ja. Vie do toho dostať aj svoju osobnosť. A je z toho radosť. Keď hráte s takýmito ľuďmi, ako je aj Eugen Vizvári, nemusíte pritom ani rozmýšľať, stačí len hrať. Vždy dostanete nejaký nápad, kam sa hudba má uberať. A navyše sa to deje spontánne. Teraz sa opýtam niečo, Juraja. Už budem ticho, už idem. Zostaňte tu, vypočujte si ho. Budeme hovoriť po slovensky, ale určite nám porozumiete. Vy ste vyrástli o 5 minút skôr ako ja. Vidím vám to na očiach. Tak len sa ho pokojne pýtajte. Budete nám rozumieť. Nie, v jazykoch som veľmi slabý. Ľutujem. Tak dobre. My mu hovoríme Juraj. Jurko, pre nás všetkých je to veľká radosť, že môžeš s takýmto človekom hrať, ale čo ty, aké máš ty pocity z toho? Tak pre basistu, vieš, aké to je, keď hrá s top bubeníkom, tak no, to je sviatok pre mňa.
A čo hráte, akú hudbu? V tomto obsadení, na tomto koncerte dnes? Vlastne som si zavolal týchto ľudí, aby hrali tú moju platňu. Čiže čo sme spolu nahrávali s Kúžim. Takže naživo sa to bude hrať. Ale už ste absolvovali niekoľko koncertov, však sme aj spolu hrali niekde. Vlastne v máji to začalo. Uh-huh. V máji sme hrali spolu jednu šnúru a teraz to pokračuje v oktobri. Taká mini šnúra. A myslíš, že to má aj nejakú perspektívu toto? A nie je to len také náhodné stretnutie? Nie, určite nie. Že budete ešte ďalej spolupracovať? Pokiaľ budú nejaké príležitosti a peniaze, tak určite. Tak, netreba hľadať. Záujem je z obidvoch strán. No. We'll be right back.
Thank you.
Bell. Teresa Miller. Edgar Risvari. Ďakujeme veľmi pekne. Juraj Krigl a kompany. Dovidenia. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Thank you, Puži.